Zas niekto bude poľnohospodár, lebo každý niečo vie. Čiže je to také, akože prvoklasná spoločnosť, áno, v rodine. Doslova. Hej, že vlastne akože zrušíme peniaze, áno, a budeme si navzájom pomáhať. Ale, si bol, nie, ale ja si pamätám, lebo na dedine som býval, áno, a tam teda sme boli akože spodná ulica. Takže výmenný obchod sa zvrátil. A bolo tam 10 rodín, 10 chlapov, áno. A každý si postavil dom a mal 10 ľudí zadarmo mu robili, áno, že postavil najprv dom jednému, potom druhému, tretiemu, štvrtému. Ale na začiatku by to takto bolo. Čiže za robotu neplatili sa navzájom, materiál si musel vohnať, áno, ale za robotu sa neplatilo. Čiže toto sme prežili, neviem, však vy zrejme tiež ste tak fungovali. Dobre, vyzeráš taký super chorý, takže tu. Ošo chorý noce. Je za chrystovú lepšie. No, čiže toto existovalo na dedinách. Áno. Neviem ako vy, ale ja som to zažil, keď som bol detský. No, môj otec tak postavil dom v 68. Ano. Ale tak si to predstavujem. A s tým, že vlastne... Za 7000 korún požičky, áno, no. Postavil dom. Čo je dobré, ale už v tom bola požička, rozumiečka. No, ale sme splácali ďalších 25 rokov, áno. Tu by bola tiež dotácia na začiatku, pretože keď chceš napríklad, ja neviem, robiť poľnohospodárstvo, tak musíš to osivo z niečoho kúpiť, musíš to stroje za niečo kúpiť. To znamená, že to nemôžeš... Ale to dotácie. Ja hovorím o tom komunitnom, že skratka... No, problém je zase, že musím od niekoho niečo žiadať. Áno, najlepšie by bolo, keby sme napísali nejaký projekt, áno, asi povieme, že dobre, ale my vieme začať, že máme nejaké, povedzme, našetrené, no, alebo to niečo, áno, a dáme to dokopy a môžeme sa na štát vykašľať, áno, že urobiť si svoj pomocne a potom, keď sa to bude dariť, tak potom vlastne štát povie, tak potom na čo by som ti dával. Aj tak. Potom sa štát rozhodne, že vlastne toto by sa dalo zaviesť. Aj takto a dáte na to také dane a také šilené hovorí, že vlastne ty zistíš, že sa ti to už ani neoplatia. No ale kto je štát? Bo ja sa pamätám, jeden človek povedal, že nepýtajte sa, čo pre vás vie urobiť štát, pýtajte sa, čo viete urobiť vy pre štát. Neviem, či ste počuli to heslo. No. To bolo predvolebné heslo Kennedy. Jeho potom zastrelili. No. Práve preto, že sa takto sprostredníka. No. To nasral veľa. A ja som to modifikoval, že nepýtajte sa, čo môže pre vás urobiť štát, ale pýtajte sa, čo môžete urobiť pre seba. Ako sa uživiť, ako sa postarať o seba. Ako sa postarať o seba. Áno, že na štát sa môže vysrať a pre štát aj nepočujem. Áno. Človek sa o seba vie postarať. Lebo o tom... V rôznych stránkach. No ale o tom je zase, čiže toto bol nepodmienený príjem. Ale legálne. Áno. Legálne, no, hej, hovorme Ja sa pýtam, či legálne ja môžem urobiť, že ja si nezaložím žiadne občianske združenie, žiadne, ja si poviem, že ja som akože dobrovoľník, áno, a teraz urobím neformálnu skupinu dobrovoľníkov, áno, a či môžeme v súčasných právnych podmienách ako nejakým spôsobom si navzájom pomáhať a neporušiť žiadny zákon. To sa pýtaš, alebo to hovoríš v praxi? Nie, to sa pýtam, lebo to ma napadlo, že jediné riešenie je toto, áno? Že vysrať sa na štát, pardon, vykašľať sa na štát do kamery. Úplne jedno. Áno. A urobiť si niečo také, že vlastne... Ale musíš mať tie úspory, to je podmienka, že musíš mať nejaký ten základ, no, ale teraz vychádzaj z toho, že nemáš. No, ale zase na druhej strane som počul, že existujú takí ľudia, že filantropy. Koľko máš nepriatý humor? Koľko máš nepriatý humor? To budeme riešiť potom, dobre? Čiže máme ešte koľko? Ešte máme 20 minút, lebo to sú tie, musíme skončiť, dobre? No, poďme. Takže že vraj sú nejakí filantropy, áno? No. Ja hovorím, že filantropy sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom prirodili sa k peniazom, alebo sa dostali k peniazom, áno? To už jedno akým spôsobom. A naraz zistili, že ako už za chvíľu umrú, do hrobu to nedoberú. Nemusia umrieť pre Boha, jednoducho poskytnú druhú. No, tak ja mám ten krajný prípad. No, nemusia hneď umierať. No. Ale akože prosáte, že majú veľa, zistia, že nespotrebujú, tak ako... Tak darujú niekomu. Darujú, alebo cirkvi môžeme darovať, áno, ale čo ja viem, nejakej tejto organizácii. Čiže tu keby sme urobili nejaký rozumný program, že povedzme sa, že stretne sa... Som povedal, že svojpomocná komunita, no. Áno, a máme nejakú predstavu, že čo by sme chceli robiť, to som vám nejakú predstavu už predstavil, napríklad, a dáme to na papier,
a nebudeme žobrať. Áno, a poviem, že my toto vieme urobiť sami bez teba a keď vám sa vám páči tá myšlienka, tak môžete prispieť. Či už filantropicky alebo ináč. Áno, ja som na to vymyslel tri druhy sponzorstva. Áno, to je mentálny sponzor. Potom mediálny sponzor. A potom je, čakaj, filantropický sponzor. Áno. Toho tam nemáš. Filantropický sponzor. Toho tam nemáš. To mám tam. A nemáš. No, áno. Čiže filantropický sponzor je ten, ktorý dá peniaze a nechce konkrétne, že čo mám robiť, ale v podstate mu sa mu páči tá myšlienka. Áno, a daruje peniaze. No, jasne. Alebo hoci čo iné, áno, že povie, že tu máte priestory zadarmo. No, jasne. Vlastne Olympia nám dala priestory s tým, že nejakú minimálnu tržbu musíme urobiť. Takže môžeme s nejakým približením povedať, že kaviareň Olympia je náš filantropický sponzor našich dialogov. Áno. V úvodovkách. Musíme sa nahádzať. Potom je mediálny sponzor, to je ten, ktorý šíri tú informáciu. Propagácia. Ale bez nároku na peniaze. Čiže tam tiež môže byť filantropický. Alebo... Každý áno. Jeden je filantropický, áno. Keď robí zadarmo, hej? Áno, áno. Čiže ja beriem tých, ktorí nechcú za to nič. Áno. Čiže povie zaujímavá myšlienka, ja mám nejaké médium, ktoré počúva toľko ľudí, budem to šíriť, tú myšlienku. A mentálny sponzor, to som vymyslel nedávno, kamarát som povedal, ako to som ešte nepočul, to je zaujímavé. No. Ale ja som to nazval mentálny sponzor, lebo ja som napísal nejaké také úvahy, poslal kamarátom. A viacej ľudia mi napísali, že toto je výborná vec, to je podporujem, ale ja mám teraz koľko iných činností, v rodine mám chorých ľudí, toto čo ja viem, nemám na to času, ale je to dobrá myšlienka, podporujem ťa to. Áno. Tak ja som vymyslel, že mentálny sponzor, čiže on mi povedal, že to, čo robím, není až taká blbosť, áno, ale on mi nemá iné problémy svoje, ktoré no, musí riešiť a nemôže mi pomáhať, áno. Mentálne to podporuje, áno. Áno, takže toto som, akože tieto tri druhy sponzorstva som vymyslel, ale k tomu, aby sme týchto ľudí mohli osloviť, musíme dať na papier nejakú maketu, áno, a dostali ste pozrite, vidíte, toto vieme robiť, áno. Dokonca máme aj nejaké konkrétne výsledky, ktoré zatiaľ nemáme, ale tu na už máme nejaké tieto výsledky, ktoré môžeme... Áno, dobre. To je no. Rúža? To sú takéto piličky, pozri sa sem. Aha. A to z listov? Tak teraz na jeseň. No. Vidíš, to už môžeme chodiť po kaviarniach. Po kaviarniach, kto by ti to zobral, prosím ťa. Strelnicu. Hej, na strelnici, že strieľa, že? Budeme strelnicu, potom postavíme. No. Bude všech svetých, tak sa čiže, to môže... Čiže vyzerá, takže našli sme riešenie, že keď si povieme, že toto všetko je všetko pekné, ale nám nikto nepomôže, lebo všetci si pomáhajú sami sebe, áno, lebo aj tí štátny úradník si je teší, že je rád, že má tú robotu. A navyše robotu nebude robiť, aby ho nevyhodili. Takže vlastne vyzerá, že jedna z riešení je, že vlastne pomôcť si sám aj Pán Boh ti pomôže. Áno, len teraz zase nájsť v právnom... Toho Pána Boha. Tak... Áno, tak sú aj takí, ktorí ho už našli, niektorí ho hľadajú, niektorí ho aj nehľadajú, áno, takže to je, každý má iné hobby, ale to je už iná téma. No ale aj teraz existujú dobrovoľníci, ktorí vlastne bez finančného príspevku svojho no. Sa starajú napríklad o starých ľudí, na nákupy chodia. No áno, hovorím, že aby som mohol robiť dobrovoľníka, musím mať kde bývať, musím mať čo jesť, musím mať oblečenie a ešte by som povedal ešte nejaké kultúrne minimum. Áno, že aby som mohol ísť knižku nejakú kúpiť alebo do kina a sa vzdelávať, aby som sa mohol, lebo vzdelávanie tiež stojí peniaze. Áno, dá sa čiť aj zadarmo. Žiaden dobrovoľník zadarmo nerobí. No, ale keď toto mám, tak môžem robiť dobrovoľníka, áno? No, áno. Áno. Ale aj tak zadarmo, ako zadarmo sa nedá nič robiť. Zadarmo je len nič. Napríklad brávali, keď boli tie záplavy a tieto brávali dobrovoľníkov, čo tam odhadzovať plynu a to. A vrátili sa na Slovensku a vlastne nedostali vôbec nič. Ale... Mali tam ubytovanie strany. Dobre, ale to ako zadarmo neexistuje. Ale ubytovanie stravu, to už je niečo. Zadarmo, áno. Keď už nič iné, aspoň dobrý pocit.
Ale dobrý pocit zase máš toho, keď vidíš, že to, čo robíš, že to má nejaký kladný progres, by som povedal takým kudým výrazom. Zmyslu plná činnosť. Dobre, ja by som... Ja mám odhodnotiť tých teroristov, oni si robia dobré podstate. Áno, no niekto ich platí, ale zase ako tí teroristi, takto, nie, tu teroristi, ktorí sú akože robia dobrovoľne, áno, že nejaké ideológie, áno, ale oni tomu veria, že to, čo robia, je dobré. Áno. Ide paliť sa v autobuse, to je lebosek, jak mi to môže pomôcť, bude to nič. No ale ten človek si to myslí, že to je dobré, keď to robí, áno, ale to je už zase iný problém, áno, že... Ale ja by som toto uzavrel tú tému, pomaličky sa blížime ku koncu. Čiže prešli sme, dneska sme mali sociálne zázemie, áno. Zistili sme, že vlastne nejaké je, ale vyzerá to veľmi, veľmi zapeklito. Ako hlava 22, neviem, či poznáte hlava 22. No, čiže to je vlastne také, akože... A to nie je záborovaný dokladov. To je niečo tak, tuším, títo majú nejaký Číňania, alebo tak, že taký had, ktorý požiera svoj hôst. Áno. Čiže vlastne taký uzavretý kľúk, že nedá sa z toho dostať. Ale potom, čiže jedna je ten nepodmienený príjem, ale to je zase utopia, áno, lebo to sa nedá. Ale ja si myslím, že je dobré, že je také niečo vymyslené, že keď budú podmienky, tak možno, že sa to bude dať k tomu približiť. No a toto zase, čo si tým, že svojpomocná komunita, tak to mi zase veľmi pripomína tú priamu demokraciu. Ano? Ale tam v priamej demokracii čo sa deje? No, v priamej demokracii, čo som teda ja čítal a komunikujem s nejakými ľuďmi, ktorí sa tomu venujú lepšie, je vlastne o to ide, že ľudia, že vlastne ten štát alebo tá spoločnosť je riadená od spodu. No. Čiže základnou bunkou je človek a komunita, áno, poďme, komunita môže byť každý obec. Každý človek má svoj hlas, vlastne môže vyjadriť svoj názor. No nie, ale nám ide o to, že obec, poďme, to je základná minimálna komunita, áno, a obec rozhoduje o svojich veciach sám, o všetkom, áno, čiže všetky dane, ktoré vybiera obec, rozdeľujú obec a tí ľudia hlasovaním, áno, nejakým spôsobom. Majú teda referenda každú chvíľu, áno, a zákony referenda, všetko sa hlasuje. A veci, ktoré oni nezvládajú, áno, riešiť, tak tam môžu delegovať vyšším orgánom. Čiže zlatú stužku. V priamej demokracii to je vlastne nie tak, jak je teraz, že máme parlament, ani nie parlament, ale máme koaličnú radu, ktorá není nikde správne ustanovená, áno, štyria ľudia, ktorí rozhodnú, ako bude hlasovať parlament. Áno, a ten parlament potom príjme nejaké zákony, ktoré sa nedajú dodržiavať a sú nezmyselné. Áno. V tej priamej demokracii by to malo byť zase zo spodu, áno, že tí ľudia si vytvoria komunity a právomoci, ktoré ako na ktoré nestíhajú, tak tie potom poveria iné vyššie územné celky alebo tak. Áno, a potom ten štát vlastne už aj nepotrebujú, lebo štát... No takto, najbližšie k tomu, tej priamej demokracie je Švajčiarsko vraj, že tam to zbudujú nejakých 100 rokov. A tiež to není také ideálne, áno, ale blíži sa to k tomu, že oni majú každú chvíľu referenda, áno. Mne sa páčil ten príklad, že ešte pred 20 rokmi, že referendum prijali to akože pre týchto, že to je nezmysel, lebo ľudia blbí, nevedia, čo chcú, odhlasujú pravidlo. Áno. Tak taký príklad toho ešte od toho kamarátu došiel, že to sú Švajčari nejakí blázni, že referendum prijali bezpečnostné pásy. Potom zistili, že im to vadí, tak zase vypísali referendum a zrušili bezpečnostné pásy. Áno. A potom zase si uvedomili, že áno, že predsa je to na niečo dobré, tak zase referendum zase prijali tie bezpečnostné pásy. Áno. Čiže ten systém je potom taký rozkolísaný, áno, ale tým, že má šancu, že tí ľudia potom začnú rozmýšľať, že to vidíš, ak to pravinu odhlasoval, áno, tak druhý raz si to už naštudujem a už porozmýšľam. Čiže tá priama demokracia je o tom, že vlastne každý človek má svoj hlas, áno, a môže sa pýtať, lebo dneska vlastne aj ten systém je taký, že vlastne mne sa páčil prejav jedného politika, nemenovám programe, že mňa nezaujíma váš názor, mňa zaujíma názor ľudu. Áno, a teraz sa pýtam, a kto je ľud? Ja už nie som ľud. Áno,
To sú tie veci. Tak ja som potom zmenil a to je politika, kto funguje, áno, že zabudol tela, zabudol vôľ, že tela tom bol, tuším, je také niečo, áno. A ja si hovorím, že mňa nezaujíma názor ľudu, mňa zaujíma tvoj názor, mňa zaujíma tvoj názor, áno. Ale to urobím si po svojom aj tak. Áno, ale to som čítal, že každý má robiť po svojom to, čo mu verí, áno. A zase má si poradiť s ľuďmi a môže, môže modifikovať a môže si vybrať, ale ako komunikovať treba a vymeniať si informácie. Takže zaujímavé, že, síce, ako, že sme sa od toho temného, temnej súčasnosti dostali k nejakým svetlejším zajtrajškom. Áno, áno, či nepodmenený príjem, priama demokracia, len toto sú skôr teória, prax, žiaľ nám stále hovorí, že prax je niekde inde. Áno. Takže ja vám ďakujem za dnešný večer. Mal si dobré solo, dobrý dialog. Ale na konci ešte vám ako jedno vysvetlím. Som čítal takú knižku od Böhma, Dialog, kde vysvetľuje, že aký je dialog, akože, čo je dialog a čo je diskusia. Lebo v našich kruhoch vlastne dialog, pod dialogom rozumieme len, keď dvaja sa rozprávajú, herci sa to aj učia ako dialógy, to je akože čudný odbor. A u nás sa pozná len diskusia. Áno, a väčšinou. Monológ. No áno, ale monológ, ja monológ, že sa rozpráva sám so sebou, ale v tej knižke podkonca, že ja si dialog viem vieť aj sám so sebou. Áno, že niektorí vraj vedia, niektorí nie. Ja sú dvaja, už by to mohla byť diskusia, pretože stále sa bavia. No nie, nie, práve podľa gréckych významov tých slov, áno, vysvetlí je, že diskusia to je niečo, vychádza zlámať. To znamená, že diskusie je pingpongový súboj, že my si udieráme a jeden vyhrá. Áno, kto presvedčí toho druhého, alebo kto prekecá, alebo ukecá toho druhého, áno. Čiže diskusie to je skôr pingpong, áno, a ten dialog je o tom, že tam aj má nejaké podmienky, že to je také spoločné rozmýšľanie, áno, a nehľadáme, nechceme nikoho presvedčiť, áno, len rozmýšľame spolu, áno. A výsledkom dialogu môže vzniknúť, že nájdeme, že aha, však v týchto veciach sa vlastne akože dohodneme a dokonca sa stotožňujeme. Čiže dialog to je skôr hľadanie nejakého spoločného názoru, spoločného myšlienky a tam dialog nemá víťazov a porazených, má len víťazov. Teda môže mať víťazov, áno, že každý z toho dialogu si niečo uniesie. Vieš to v diskusii, tam ja som vyhral, áno, lebo vás som prekecal všetkých a vy ste povedali, že nechci kecať. Čiže toto je základný